Zdravím všetkých, ja som Klej a vítam vás pri ďalšom zvielom pokračovaní Hardkoru. Uh, joj, tak ja som sa vyspal, dnes mám na pláne, podľa toho čo vidíte, prerobiť si trošku farmy na zvieratka, pretože máme tam kravičky, máme tam doto, ale ja som rozhodol, že si tu presťahujeme tie sliepky, ktoré máme tam vzadu. Takže dúfam, že sa mi to aj podarí. Ja si tu musím akurát tak navrhnúť, neviem či mám lopatku, mal by som mať ešte lopatku, pár, pár štichov s ňou možno dáme, takže bude to super. Uh, rozmnožil by som potom tie kravy, že kravy, jak sa to volá, Tie, tie sliepky No jasne, ja som si to hneď myslel, že mi dojde Dojde, dojde táto tráva Respektíve tá lopatka, tá lopatka No a ja som si rozhodol, že, že si tu postavíme Tú farmičku na Na naše sliepky Ale viem, že nemám ešte o, tu, by, tu by sme dali vratka Áno, tam, tam dáme vratka To si myslím, že bude úplne stačiť A potom by sme tu urobili ešte aj Takto Tu by sme si urobili teda ten chodníček Potom okolo tohto dole Zbeh a ešte aj sem by som mohol teoreticky vratka spraviť <coughs> Také dvoje by tu mohli byť, to by bolo úplne v pohode Dobre, ale to mám vyrobené Takže si ich musím vyrobiť Sice keď neviem ako sa momentálne vyrábajú Ale tak ja to zvládnem, ja si myslím, že som šikovný A ja to zvládnem Aspoň myslím, že to je takto nejako Tak Áno, áno, dvoje vratka, dvoje vratka Tie potrebujeme, presne tak A išli by sme po tie, po tie, po tie, po tie sliepky. Eš, ešte vodu by sme si tu mali dať Tak, jedny vratka Druhé vrátka, čo je úplne super. No a ešte tam dorobiť nejakú vodu. Teraz neviem, či mám kyblík. Kyblík na vodu asi nemám. Neviem, či sa mi tie sliepky podaria načechovať domov. Či pôjdu so mnou. Teda dúfam, že pôjdu, ale bolo by to super. Ešte by som si potreboval zobrať vodu. Water resistant. A pôjdem po tie sliepky. Aby sme si mohli konečne urobiť kopec šípov a valili by, valili by sme do toho nederu, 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 nederu. Áno, neder. Peklo, do pekla pôjdeme. Uhú. Peklo, peklíčko, peklo, peklíčko. Dobre, dúfam, že sa mi to podarí. Tie sliepky tu dotiahnuť. Trotská, ako si tu tú vodu. Takže do stredu by mohla byť. Áno, super, pasuje to tu. Takže tu by sme si dali vodu, aby tu mali tie sliepky vodu. Samozrejme nejaké CD máme. Takže môžeme ísť kľudne po tie sliepky. Rozmnožili by sme ešte pár kravičiek. A potom v ďalšom dieli, ja by som si nazbieral nejak offline, o oh, kurva, on, on, pardon, pardon, on mi tu vyrastol nejaký hebrejný strom, čiže je trošku problém, nevadí, vyrieslo mi ich tu viac. Wow, oh. otázka je, ako prejdem s tými sliepkami dookola, pretože je to trošku problém, pretože tu je kopec, kopec skal na tých ploch, ale mohol by som to urobiť tak, že by som to tu zadebnil. A urobili by sme si tu konečne ten mostík, lebo mne sa teda fakt nechce chodiť Jaj, jaj, zemina, zeminy máme tri prdele Dnes sa mi chodiť ako Stále do kolečka, do kola Dúfam, že tie sliepky pôjdu za mnou Ja by som si to tu nejak premostil Áno, tu si to premostíme Tu si to premostíme A došla mi asi zemina dobre, nevadí Ja si tu zoberiem jednu zeminku Dve, dobre Takto, tu si urobím taký mostíček ešte S tým som nerátal, s tým som teda nerátal že nebude mať toľko zeminy Dobre, ja si to tu potom upravím Tak aby, aby tie sliepky proste išli za mnou Tak Eš, Ešte, ešte, ešte pár zemín Ešte pár zemín Vôbec som není pripravený, vôbec Trošku som sa síce pripravoval a nič, Zabudol som na tento most proste Nevadí Ale máme tu taký základný mostík Ešte sem by som mohol dať Ow, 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 ow. Dobre, a dúfam, že tie sliepky pôjdu teraz za mnou A nezbláznia sa z toho Mal som si vyrobiť aspoň tú motičku. Aspoň tú základnú lopatku. Ale ani tu nemám, ani tu nemám. To je úplne bída, to je úplne bída. Nevadí, nevadí. Tie sliepky pôjdu a budeme mať konečne sliepačiu farmu poriadnu a nie hentam tam 4 sliepky a... Tak, dobre, dúfam, že pôjdu, dúfam, že pôjdu. Mám sit, mám sít, mám sít, mám dosť sídov. Musím to tadeľ to vybrať, lebo je to také všelijaké krivé. Dúfam, že pôjdu teraz za mnou a nebudem to tu <laughs> Burácať, áno, máme tu aj tieto, neviem čo, to sú slepice, či kravy, či kozy. A nie, to sú prasiacká, prasacká, prasacká, áno, prasacká. Dobre, dochádza mi, mi, šťava. Mal by som niečo zhutať. Áno, melóniky, mňam, mňam, tie melóniky. Dobre, super. Dobre, teraz zoberieme tie sliepky. Poďte, poďte hviezdy, poďte. Poďte, poďte za mnou. Jo, jo, poďte, poďte, poďte. Na čip, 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 na čip, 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 poďte. Ja si vás počkám. Jo, super, tak toto sa mi dá, toto som nečakal, že pôjdu tie sliepky za mnou. ale vás je, hviezdy. Poďte, poďte, ešte neviete, že z vás budú kúrence, počkať, počkať, počkať. Poď aj ty. Ona na mňa úplne kašle, ona na mňa úplne kašle. No poď, Ne, dúfam, že, dúfam, že sa neza, nezabugujú. Oni mi dali vajíčka. No poď. No poď, super, super, poďte, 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 všetky, poďte všetky štyri. Uhu. Čip, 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 poďte. Ja vás čakám. No poďte, poďte. Na no, čip, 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 čip. No, Na čip, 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 čip. Dobre, super, idú za mnou. Idú. Ta, ta, takúto náročnú úlohu som teda ne, ne, nerobil ešte. To je zaujímavé, že tie sliepky fakt idú za mnou. Musíme si ich počkať, lebo... Nechce, nechcem o ne prísť zbytočne. Poďte, tá ďalto. Musím to tu obísť, lebo oni mi, oni mi spadnú dole. Holy shit, tak tá ďalto, tá ďalto. Poďte, poďte, tá ďalto. Opatrne. Ona jedna sa mi stratila. <laughs> Prečo? Nevadí, nevadí. Aspoň, aspoň tri máme. Dám im potom papaničko. No poďte, poďte, poďte. Na čip, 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 Dúfam, že pôjdu za mnou. Hop, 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 hop. Super, idú. To som nečakal. No poďte, poďte. Jedna, jednu som stratil <laughs> Budem plakať. Nevadí. To zvládneme, to zvládneme. Poďte, sliepky, poďte. wow, oh, wow, oh, wow, oh, wow, oh, wow, oh, wow. Oh. Celkom slušne to ide. E, celkom sa mi to podarilo. Konečne, konečne po 100 rokoch. Musím ich počkať, lebo chudačky sa mi stratia a nebudem ich mať vo svojej osadke. Rovno si ich začnem rozmnožovať. Čiže bolo úplne super. Du, tu, du, tu, du. Ale tá jedna sliepka mi tam ostala. Ona je asi tam, že jo. Neviem, nevidím. Dobre, stratila sa. Nevadí, chudadko. Bude odsudená k smrti. Bohužiaľ, aj tieto tri sliepky, bohužiaľ, budete musieť ísť pod nôž pod nôž, aby ste mi dali pierka a pôjdeme do netheru, takže to by bolo úplne super. Dobre, ale už, už, už idú, už idú, tož sa mi páči, tož sa mi páči, aj malá sliepka, uhu malá sliepička, malá sliepička, to je úplná krása. No poďte, poďte, už, už vás bude mať vo hradke, nechoďte tady, lebo tam je láva, nechcem, až mi uhoríte. Áno, super, už, už, sme doma, už sme doma, konečne sa mi to podarilo, ešte by to chcelo tie prasiatka, rozmýšľam, tým, na čo by som nalakal tie prasiatka, vôbec neviem, ale asi, asi na seno sa mi tak vidí, a. Ah, poď aj ty. Come on. Ah, poď. Ona nechce, ona zašla za chalúbku. Nevadí, tak budeme mať aspoň sliepky tu doma. Dobre, super. Tak, parada. Dobre, ešte tuto jednu sliepku. Poď. Poď k tátovi. No poď, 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 super, super, to sa mi páči. Konečne si vás môžem rozmožiť, slepičky. Nečakal som, že to bude také jednoduché. Dobre, super, už vás mám. Už vás mám, už vás nikomu nedám. Paráda, takže sliepky máme v ohradke. Chcelo by im to dať CD. Ale nechcú sa rozmnožovať, nechcú sa rozmnožovať. Dúfam, že sa mi rozmnožia. Časom dáme odrazu, dáme odrazu seno kravám. Rozmnožím si tu. Ja, ale vás tu je, výhady. Vyhady mal by som nejaké pozabíjať samozrejme budeme na to potrebovať mečík a potom by sme išli urobíme si off offline si dorobím uh, tie šipy a také veci no a ja som tu porobil medzi tým časom tieto schody neviem či som vám to ukazoval trošku som to tu porobil a posadil som stromy, stromy som vykútal pretože som tu mal brutálny bordel samozrejme získal som 147 dreva tuto som ešte nedo nedo nedosekal tento strom a nemám už ani sekeru ani nič podobné to je taký kratší diel, to som nečakal. A chcem, chcem vlnu, pretože budem potrebať aj ovečky, vôbec ovečky, neviem, na čo by som nalákal ovečky. Aj tento strom by sme mohli dať teoreticky dole. A nemám, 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 nemám tu krompač, ani sekeru, ani žiadne také náradie na to. Takže tento mostík som tu takto dorobil tak provizorne, je to fakt, že len tak provizorne. Chcelo by to ešte potom kopec roboty s tým poupravovaním. Ale našim cieľom je primárnym zabiť rákač, že budeme musieť ísť do netheru, získať nejaké šípy, vyrobiť si šípy, takže budeme musieť ísť do, do pekla, pozabíjať tých, tých týpkov, áno, srdiečko, dve srdiečka, zalupte sa, urobte mi ďalšiu novú ovečku, áno, malá, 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 poď, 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 super, už máme dve, tak toto sa mi teda páči, dobre. Mohli by sme si ešte ísť posekať tamten trávniček, máme, máme tuto lopatku, takže by sme mohli melóny si z toho vyťažiť, ale predstav sa mi to páči, pretože začína noc, začína noc, máme tu sena celkom dosť, to je parada, tieto melóniky by som potreboval, áno, tak. A keď ich mám celkom málo, ale tak ja si myslím, že to úplne stačí. Otázka, na čo sú dýne? O otázka na vás, na čo sú dýne? Vôbec neviem, na čo sú mi dýne. Ale tak to by tak stačilo. Koňa, ko Ešte na konia by sme si mali urobiť to laso, ale proste nemôžem nájsť slime boli. Neviem, či to mám hľadať v noci alebo cez deň, ťažko povedať. Pretože je to dosť komplikované to tu vôbec objaviť, nejaký taký biom. Viem, že tam vzadu, neviem, či tam vzadu, alebo na tamtej strane za týmto domom, tým smerom nebol, ale nie som si tým istý. Ale malo by to byť tak všetko. Ja si myslím, že... Dnes sa nám celkom zadarilo, konečne som si tie sliepky previezol domov. Celú dobu som to plánoval, ale sa mi to nepodarilo. Dobre. A teraz môjim cieľom sa bude zamerať na to, aby sme si rozmnožili tieto sliepky. Nevyrasli. Dali mi vajíčka. Neviem, sice na čo sú mi vajíčka. Poďte, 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 poďte. A ďalej budem potrebovať CD. Furt nechcú, furt nechcú. Daj mi to vajíčko, dobre, ďakujem za vajíčko. Týmto, týmto kravám by som mohol, by som ich mohol trošku rozmnožiť. Áno, ďalšie, ďalšie srdiečka, ja vás viem, že ma milujete. Vy ma milujete, neuveriteľne. Budem mať dostatok mesa, teraz by som ich mohol teoreticky pozabíjať. Takže tak. Tak Áno Tak, paráda Mesto sa, mi sa mi množí Minule som skoro všetky tie kravy pozabíjal Takže to bol úplný masaker Jo Celkom to ide Dobre, zález do tej ohrady Pozbierame si čo tu máme Všetko z tých krav Dobre, teraz by som, ich mohol, ešte by som ich mohol rozmnožiť. Tak poďte, poďte, hviezdy. Tak, parada. Neviem, či vyrasta tu. Mohli by čo najskôr vyrastať. To je úplne parada. Takže máme 12 koží, 17 miest. Ja si idem dať prepiecť. Kde mám tie dvere? Tu sú tie dvere. No, zatiaľ mi neutiekli. Dáme si to meso prepiecť. To meso budeme potrebovať. Čož je veľký, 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 veľký problém s mojím meskom. Takže dáme si mesko. Mám tu len tri dreva, nemám, nemám tu koal. Ten koal budem musieť ešte natažiť Pôjdem ešte do, ne, do, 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 do pekla. Prečo to palím týmto drevom, ja debil? Dajme si koal, na čo máme ten koal? Mám ho tri prdele. Viem, že aj bloky mám koalové. Takže je to v pohode. To čo tu ťažím? Nevadí, budeme potrebovať aj toto. To mi je jasné. Ale ja som chcel prioritne vypiesť meso. Prioritne vypiesť meso. Tak, dve by mali stačiť. Iné meso tu už nemám. A dorobím si samozrejme aj tieto bloky a pre, prerobíme ten sklad, lebo toto čo tu je, to už je neuveriteľné. Je tu taký bordel v tom, že to je neskutočné. Takže mám, mal by som mať aj tieto torčky. A neviem, či potrebujem na to drevo. Klasické, klasické, áno, klasické drevo. Áno, ja si rovno s neho vyrobím tabuľky. Neviem, či tie tabuľky sa takto vyrábajú. Počka, to je sit, to není. Áno, takto sa vyrábajú tri tabuľky, máme. Takže, je ja to celkom pôjde, ide to jednoducho, ide to jednoducho. Takže budeme mať 6 tabuliek, tak. Dobre. A teraz už 9, už 9 mám, tak to je paradička, to je úplná paradička, som úplne spokojný. Takže ja si tu nahodím tie tabuľky, mohol by, by som si to trecky nahodiť aj na tie... Áno, ide to popísať. Dobre, ide to popísať, takže kameň. Dáme si tam, že kameň. A, Dáme tam kameň, kameň, dáme kam kameň. Tu, je, tu je zemina a il a podobné veci, takže dáme si tam zemina, hlina a iné mat. Ako materiály, myslím materiály, áno. Tu dole je drevo. To je drevo. Drevo. Tak, parada. Oh, wow, wow. Sadenice. Toto sú sadenice a jedlo. Sadenice a jedlo. Tu je čo? Tu je tiež jedlo. To jedlo si dáme sem, takže sem bude jedlo. Tu sa je jedlo. Jedlo. Tak. Cenné materiály. Drahé kovy, drahé kovy, áno, drahé kovy. Drahé... Kovy. Áno, drahé kovy, to budeme vedieť, že to je železo a takéto veci. Tu máme kraviny, totálne kraviny a nárade. Nárade, meče a také. Uh, šipy, meče... Uh, luky a pod... A ostatné. Dobre. A tu máme ďalší bordel, to môžeme ešte musieť upra upraviť. Takže konečne mám v tom trošku bordel. V tomto bordeli trošku upratané, takže je to v pohode. Ja si myslím, že pre tento diel to stačí. Ešte trošku hodíme tým, týmto sliepkam. Áno, ďalšia vyrastla, ďalšia vyrastla to, že je úplne super. Nemáme, nemáme do koho sa zalúbiť. Nemôžete sa do mňa zalúbiť. Bohužiaľ, sliepočky, ne, nezalúbite sa. Dáme, dáme vám, dáme, dáme takto. Rozmnožte sa. Tak, paradečka. Takže trošku sme pofarmarčili. Ešte idem tuto vy, vy, vy. Vysekate naše materiáliky. Toto bude taký farmársky diel. Na kon sa tam snaží plávať. Dúfam, že sa mi neutopí a neumrie. Môžem som mu to sedlo radšej dať dolu. Nevadí. Tak. parada, Toto sa mi páči. Takto sa to... Takto sa to robí. Toto ešte není vyrastené. Tie sidy by sme tu mohli zasadiť. wow, oh, wow, oh, wow, oh, wow. Oh, oh. Tu som si pochodil. Tak, dobre. Tak, zasadíme si zase naše sidí. Tak, to sa mi páči. Budeme mať dostatok materiálu. Viem že, že vraj, že vraj zem, voda ide na 4, takže som to urobil vlastne úplne celé zle, čož nevadí, opravíme to potom. Tak, parada. Zasadíme si tú vodu, tie naše CD. Tak, konečne. A ešte by to chcelo robiť tú automatickú farmu potom, už by som si to len zalieval vodou, na to musíme ešte prísť, ak sa to robí, urobme si jeden, jeden, taký diel, kde budeme robiť farmárčinu. A urobíme si takú automatickú farmu. Až tu nemusím chodiť, proste ja si iba zatiahnem pačku. Pa a budeme mať svatý pokoj. Otázka teda fakt dále na vás, že načo sú tie dýne? A ďalšie dva melóny nám vyrastli, Čo je podľa mňa úplne parada. To je taká základná obživa. Momentík, toto som tu nechcel, tak. Tá dýňa mi tam proste, hentá jedna mi tam nerastie, neviem prečo. Vôbec tam nerastie. Tak, parada. Dobre, vyťažíme si tieto melóniky. Jeden melón, druhý melón. Tak, parada, máme dostatok melónov. Jo, všetko sa darí, keď sa chce. Takže naše sardinice sú porastené, všetko máme vybavené. Ja si myslím, že to je úplne super. Otázka fakt, ale tú dyňu už sa to pýtam čtvrtýkrát. Neviem na čo tá dyňa vlastne slúži. Doteraz som na to neprišiel. A vôbec neviem. Takže to je vlastne všetko na tento diel. Máme tu aj kaktusy. Z nich neviem, čo sa konkrétne vyrába. Tak. Nechci, nechci... Au, au, au! Au! Mám prdelý kaktus! To je v ryti. Dobre, nevadí. Pozbierame ešte toto. Sugarcane, vyrobíme si z toho ďalšie knižnice. Prvobíme si našu chalúbku, ale, ale v ďalšom deli chcem ísť do toho netéru, dúfam, že sa mi to podarí. A potrem, budeme hľadať potom slime boli. Budeme, pôjdeme na slime boli, dúfam, že mi poradíte aj, kde ich môžem nájsť a ako ich nájdem. Vôbec neviem, ťažko sa to hľada. A uvidíme sa teda pri ďalšom deli, dúfam, že sa mi to diel rozmnožovací, s týmito kurami. Áno, už sa zalúbili, teraz bude ďalšia kurička, to sa mi páči, to sa mi páči, Paráda. Máme ďalšiu sliepku, parada konečne môžeme zabíjať. Dajte mi to vajíčko, sliepočky, uhnite sa mi. Uhnite sa mi, uhnite sa mi, uhnite sa mi. Tak, nechcem u vás prísť. Super. Takže ja by som sa s vami rozlúčil a uvidíme sa v prešlom deli. Takže majte sa krásne, píšte vás do komentára, poradte mi a vidíme sa sa na budúce. Majte sa.